ako srdciar zo skalpelom, to je neuveriteľné. Sme sa trošku narobili, doslova sme ťahali ten gól ako kvašiak zo zelenaninovej flašky. 2, 4. A je to gól, že nebola to nejaká silná strela, ale veľmi ťažká situácia pre nášho brankára, takzvaná kotníková výška. Veľmi ťažko sa to chytá, sa mi to nepáči a som veľmi nešťastný. 3, 4. Danskerne skal op i den anden ende. Kaptajn Gren prøver at finde Jesper B. Jensen. Možno neviem, kde to je. No to už je akurát nakonec. Dobre. Hurá! Hurá!